trošku sa mi začalo dariť a dá sa povedať, že už tiež začínam byť taká, že trochu že slávna, alebo čo na tie naše pomery. Hej, čo v realite znamená, že som bola 4-krát na titulke, 2-krát na lesklom papieri. A akože povedzme si otvorene, zamáva to s človekom, hej. Takže na čo zbytočná skromnosť? A fakt, keď sa stanú také veci, že vám už naozaj sa ozve napríklad ten bulvár a dajú vám nejakú zásadnú otázku a chcú vedieť váš názor, tak sa pocítite trošku, hej. Minule mi volali, že zatiaľ žiaden veľký prúser nezaznamenali, tak sa pýtali, že vie sa o mne, že som teda vydatá žena. Takže aký mám návod na šťastné manželstvo? Tak som povedala proste úprimne, však nech sa diváci naučia, že každé ráno fajka. No nenapísali to tam, hej. Proste klábosy budú o tolerancii, neviem čo. Proste ja ráno, kým si nedám cigu na balkóne, tak som nervózna. Naozaj jedna z takých top momentov v tejto mojej populárnej ére bolo, že ma pozvali teda ako hostia do relácie Inkognito. Tam to je také, že známe osobnosti hádajú nejaké remeslo alebo tak a na konci príde teda známa osobnosť. Oni si zavrú oči a strašne hádajú. Ja som historicky prvá, ktorú neuhádli. Fakt. Akože bolo to také polotrapné, ale proste akože len ako fakt mne na tom prišlo vtipné to, že keď teda už bola 12. otázka, oni fakt vôbec boli úplne v lese, vôbec netušili. Tak teda on im prezradil, že kto som a že si môžu dať dole tie pásky, oni to dali dole a rovnako nevedeli. A videli ma prvýkrát v živote. Takže bolo to fajn. Bola som z toho taká trošku skormutená, hej, lebo som si o sebe už trošku začala namýšľať. Tak som taká smutná sadla do taxíku a taxikár, že čo, ťažký deň? Že no, bola som točiť v Jojke Inkognito a neuhádli ma. Hej, a čo robíte?